Martin podľa mňa v materskej škôlke prepadol takému jednému, povedal by som, takej záľube. Stačí, keď už v materskej škôlke prepadol, to je dosť zelené. Dlhší čas sme nemali také ovácie. Buď je to kolektív, alebo nesmierne populárna osobnosť, prípadne kombinácia. Nesmierne populárny kolektív. Je to vlastne hudobná skupina. Dobre. Sú tam aj husle? Sú. Je tam aj viola? Je. Ale... Inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.